Takže sme na Robloxu a dostali sme sa do nejakej savany a mali sme tu zebru, ktorá bola vlastne mŕtva a teraz vy môžete vlastne sa aj najesť ako biely tiger, môžete si to tam zmeniť, ako budete potrebovať. A proste dať si treba aj nejaké zebry. Pozrieme sa, či tu nie sú. Uloviť, zožrať a ďalej bežím, pozriem sa, či tu niečo neleží. Je tu aj ostatné zebry, to znamená, zebry teda tigry. Více. Je tam aj lev. A môžete takto behať savanou vlastne a objavať miesta. Sú tu rôzne úkoly, kde môžete vlastne využiť všetko. A teraz začínam, takže proskúmavam oblasť. Je čo môžem zožrať, ak sa povie. Takže ideme hore sa pozrieť, čo to tu je. Tamto niečo vidíme. Ideme sa pozrieť, do akej oblasti sme sa to dostali. Tuto je zebra, vidíte? Takže tuto vlastne vám to ukáže takú ručičku. Zoberiete si maso a potom vlastne to mäso zjete. Tak prečo mi to nejde? Teraz mi to nejde zožrať, ale nevadí. Pôjdem ďalej, uvidím, či sa mi to ukáže. Nechce sa mi tá ukázať funkcia zožrať. Nevadí, počkám, idem ďalej. Pozrieme sa na ďalšiu oblasť. Ideme tu hore a pozrieť. To je ďalšia. Teraz vám to vlastne napíše, že to vlastne, a teraz, že to môžem zjesť. A teraz to žeriem, hej. Tak. Teraz vlastne to mäso zožeriem a neviem, či tu máte vlastne nejaké odmeny za to, že to zožeriete, ale asi áno. Že to zjedla tá vlastne levica. Teraz to zase zoberiem. Teraz to zožeriem a potom vlastne, ako sa nažerie, tak vám to ukáže, že ste sa najedli. Ideme ďalej preskúmať, čo tam bude, čo sa tam bude ďalej diať, aké úlohy sa budú splňovať v tomto vlastne tejto savane. No, ideme bližšie túto cestu trávu sa pozrieť na tú celú savanu. Pozrieme sa, tuto máme aj vodu. Uvidíme, či sa dá napiť. Či sa nedá. Niečo mi to zatiaľ neukázalo. Ideme ďalej sa pozrieť na tú celú rozlohu, čo tam bude. Uvidíme hlbšie do tej savany. Aha, už nás to nepustí, takže tuto sú takéto hranice tej savany, takže vás to maximálne po ten okraj pustí tej savany. To je taká chodíčka táto hra vlastne. Zatiaľ ešte neviem, čo kde je úplne. Také údolia.
Môžete si vlastne i tempo, vlastne môžete si ju spomaliť v chôdzi toho vlastne leva alebo tej levice, záleží čo máte, čo si môžete zakúpiť. Môžete si zmeniť farby a tvary a proste všetko. Ale nič moc, toto by som povedala, že žiadne úlohy také nie sú zaujímavé. Že by sa niečo splňalo naviac, no. Tak tu máme taký krásny výhľad na tú savanu a tuto by mali byť dole už aj ostatní členovia vlastne tej ľavej rodiny. Chceme ich nájsť a máme tu nejaký zaujímavý priechod. Kam sa dostaneme? Dostaneme sa na pláž. Nejaká voda je tu. Dobre, pozrieme, čo to urobí, kto tu je, čo tu je. Zatiaľ nikto nič. Pozrieme sa popri brehu, či niečo nenájdeme. Asi sa tu loviť neviem ako dá, ale to by sme museli preplávať na ten druhý ostrov. A to neviem, či to budem teraz skúšať, no nič. Ja to ešte preskúmam a samozrejme ešte vydám ďalšie video, lebo musím to ešte poznať tú savanu, čo tam robí. Ale teraz pôjdem ešte natáčať iné video. Urobím vám video, aby ste vedeli, kde a čo sa robí vlastne v tom Robloxu. Za tie úlohy dostávate aj body, aj vlastne dostávate aj bonusové oblečenia, aj také veci, ako sú trička, šiltovky aj kalhoty. Niektoré sú zadarmo, niektoré si musíte kupovať. Dobre, tak zatiaľ majte sa pekne a sledujem ma ďalej pre tipy a návody. Čau, čau.